Pozrite sa, toto už je talianská strana. Aj tu. Alpy. Tu je ten krížik. Hlavu už mám zamrznutú, hotovo, koniec. Necítim sa, rovno som sa zle obliekol. Ja vám ukážem nemeckú stranu. Ten krížik. Toto už je nemecká. Nemecká strana. Gondel. To je zase tá druhá, nie, to je tá druhá. Hej, to je nemecká strana. Nech sa páči. Sme inde. Ideme k tomu krížu? Ako sa tam dostaneme? Takto. Čo? Stade to, ale ja neviem, či môžeme. Kde? Ku krížu? Tu, tak no. Ale to asi... Oni ľudia chce ísť ku krížu. No. Pozrite sa, kde sme. No je s týmto možné? Krása, proste naozaj. Nádhera.